Obsah slobody vierovyznania alebo presvedčenia, ochrana pred diskrimináciou. Právo, ktoré veľmi úzko súvisí so slobodou vierovyznania alebo presvedčenia, je právo na ochranu pred diskrimináciou. Diskriminácia je, keď sa s niektorými ľuďmi nezaobchádza rovnako dobre ako s inými ľuďmi preto, kým sú. Jedným z hlavných pravidiel v rámci medzinárodného práva v oblasti ľudských práv je, že štáty nesmú diskriminovať zo žiadnych dôvodov vrátane dôvodov náboženstva alebo presvedčenia. Toto právo je opísané v článku 2 Medzinárodného paktu o občianskych a politických právach a vo Všeobecnej deklarácii ľudských práv. Podľa článku 2 odsek 1 Medzinárodného paktu o občianskych a politických právach. Každý štát, ktorý je zmluvnou stranou paktu, sa zaväzuje rešpektovať práva uznané v tomto pakte a zabezpečiť tieto práva všetkým jednotlivcom na svojom území, podliehajúcim jeho jurisdikcii bez rozdielu rasy, farby pleti, pohlavia, jazyka, náboženstva, politického alebo iného zmýšľania, národnostného alebo sociálneho pôvodu, majetku, narodenia alebo iného postavenia. Diskriminácia na základe náboženstva alebo presvedčenia je teda zakázaná. Zákaz diskriminácie odráža zákaz nátlaku. Od štátu sa nevyžaduje len to, aby sa zdržal diskriminácie vo svojom vlastnom konaní, ale aj to, aby účinne konal s cieľom predchádzať diskriminácii v spoločnosti a zastaviť ju. Napriek tomu je diskriminácia pravdepodobne najčastejšie spôsobeným porušením slobody vierovyznania alebo presvedčenia a týka sa každej skupiny náboženského alebo iného presvedčenia. Vo Švédsku výskumníci zistili, že Židia majú o 26% nižšiu šancu nájsť si prácu a moslimovia o 30%. Dôležitá je aj otázka, či a kedy je diskriminačné, ak zamestnávateľ zakáže zamestnancom nosiť na pracovisku náboženské symboly, ako je krížik alebo hidžáb. A táto otázka bola mnohokrát predložená Európskym súdom a Výboru OSN pre ľudské práva. Diskriminácia môže mať rôzne formy. Niekedy má podobu štátneho uprednostňovania jedného náboženstva pred iným, napríklad diskriminovanie pri prideľovaní štátnych finančných prostriedkov rôznym skupinám. Niekedy je diskriminácia závažnejšia a vedie k odopieraniu práv, napríklad keď sa niektorým skupinám odopiera právo na právnu subjektivitu alebo na výstavbu miesta pre bohoslužbu. Diskriminácia zo strany štátu z dôvodu náboženstva alebo presvedčenia sa netýka len náboženských aktivít. Môže ovplyvniť každú oblasť života vrátane manželstva, starostlivosti o deti alebo prístupu k zamestnaniu, bývaniu, sociálnym službám alebo k spravodlivosti. V mnohých krajinách je náboženstvo osoby uvedené v jej občianskom preukaze. Menšiny sú tak vystavené diskriminácii za každým, keď sa musia preukázať občianskym preukazom. Hinduisti v niektorých častiach Indonézie musia podstúpiť dlhú cestu, aby zapísali sobáš alebo narodenie dieťaťa, pretože miestni úradníci ich odmietajú zaregistrovať. Kresťania majú problémy získať povolenie na stavbu alebo opravu kostolov. Vnútroštátne súdy opakovane rozhodli v prospech kresťanov, ale miestni úradníci tieto rozhodnutia ignorujú, niekedy preto, že sa obávajú násilných extrémistických skupín. V Pakistane je pre Ahmadícov podľa diskriminačných právnych predpisov trestné kázať, propagovať alebo šíriť materiály o svojej viere a stratili aj právo voliť. Organizácie na ochranu ľudských práv v Keni tvrdia, že boj proti terorizmu v krajine vyústil do rozsiahlych útokov na moslimov a ich kolektívneho trestania zo strany bezpečnostných zložiek, pričom sa objavujú správy o svojvoľnom zatýkaní, mučení, zabíjaní a o zmiznutiach, čo však vláda popiera. V 22 dedinách v Mianmarsku vyhlásili miestni buddhistickí mnísi svoje dediny za zóny bez moslimov a umiestnili tam nápisy, ktoré zakazujú moslimom vstup do dediny alebo prenocovanie v nej, zakazujú obyvateľom uzatvárať manželstvá s moslimami a šíria nenávistnú propagandu. Úrady neurobili nič, aby to zastavili. Ľudia sú často diskriminovaní z viacerých dôvodov, napríklad na základe náboženstva aj etnického pôvodu, pohlavia alebo triedy. V jazyku ľudských práv sa to nazýva viacnásobná diskriminácia. Niektoré skupiny sú tak ešte zraniteľnejšie voči porušovaniu slobody vierovyznania alebo presvedčenia, napríklad ženy, pôvodné obyvateľstvo, etnické menšiny, komunita LGBT, migranti a utečenci. Pozrime sa na príklad viacnásobnej diskriminácie z Indie. Hinduistický kastový systém je typom pevného triedneho systému, ktorý rozdeľuje ľudí na vyššie a nižšie kasty a skupiny bez kasty, ako sú daliti. Daliti sú často najchudobnejší z chudobných a čelia masívnej sociálnej a ekonomickej diskriminácii.
Hoci má svoje korene v hinduizme, kastový systém preniká do celej indickej spoločnosti a ľudia všetkých vierovyznaní sa považujú za príslušníkov určitých kást. Napríklad mnohí indickí kresťania a moslimovia sú dalitského pôvodu. Keď India získala nezávislosť, vláda zakázala kastový systém a snažila sa čeliť kastovej diskriminácii zavedením systému pozitívnych opatrení. Tento systém vyhradzuje dalitom určitú kvótu štátnych pracovných miest a miest na štátnych vysokých školách a poskytuje im určité sociálne výhody. Mohlo by sa zdať, že je to dobré. Tieto výhody sa však poskytujú len hinduistickým dalitom a sikhom a budistom dalitského pôvodu. Kresťanom a moslimom dalitského pôvodu sú tieto výhody odopreté. Kresťanskí a moslimskí daliti čelia diskriminácii v komunite pre svoju kastu aj menšinovému náboženstvu. Na základe svojho náboženstva sú diskriminovaní aj zo strany štátu, pričom sú vylúčení z pozitívnych opatrení na boj proti kastovej diskriminácii. To má vplyv na hospodársky a sociálny rozvoj kresťanských a moslimských dalitov. Na záver, štáty nesmú diskriminovať ľudí na základe náboženstva alebo presvedčenia. Majú tiež povinnosť chrániť ľudí tým, že účinne konajú, aby zabránili diskriminácii v spoločnosti a zastavili ju. Diskriminácia môže mať veľa podôb a týka sa každej oblasti života. Ľudia často čelia diskriminácii z viacerých a vzájomne sa prelínajúcich dôvodov vrátane ich náboženstva alebo presvedčenia. Viac informácií o ochrane pred diskrimináciou, vrátane textov dokumentov o ľudských právach, ktoré sa na ňu odvolávajú, nájdete v školiacich materiáloch na nasledujúcej webovej stránke.